Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri sledovaní dnešnej časti relácie Cesty pomoci. Dnešnou témou bude domáce násilie tak trochu naopak. Ako to je možné vnímať a ako sa k tomu vieme postaviť, nám dnes prišla porozprávať a s nami sa porozprávať pani doktorka Jitka Johana Hasíková. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tá dnešná téma domáce násilie naopak je zameraná naozaj na domáce násilie a skúsme sa porozprávať o tom, ako to v skutočnosti je, keďže všeobecne v spoločnosti sa vníma, že domáce násilie muž je tyran a žena je obeťou. Ako to vnímate vy? V prvej rade ja domáce násilie naopak nevnímam. Pre mňa je domáce násilie domácim násilím. A je úplne jedno, či sa deje vo vzťahu k mužovi, k žene alebo k dieťaťu. Ak raz vnímam fenomény, ktoré charakterizujú domáce násilie, ide vždy o domáce násilie. A v tomto zmysle ja vlastne pristupujem aj k ochrane svojich klientov. Ja nerozlišujem pohlavie, že či tie útoky smerujú voči mužovi alebo žene alebo dieťaťu. Jednoducho sú to útoky. Máme tu osobu, ktorá je zranená alebo ktorá je napádaná a tá potrebuje pomoc. Potrebuje pomoc nielen právnu, ale aj psychologickú, sociálnu, pomoc z najbližšieho okruhu rodiny. A to sú vlastne výzvy, ktoré ku mne smerujú ako ku advokátke, aby som osobe, ktorá je takýmto spôsobom postihnutá, poskytla pomoc. Samozrejme, že domáce násilie sa nám vždycky spája s útokmi, ale ja sa stretávam so situáciami, kedy tie útoky, respektíve ten predpoklad, že musím osobe, ktorá sa označuje za obeť, poskytnúť pomoc, čo je správne, pretože tak, ako som povedala v úvode, musíme takejto osobe poskytnúť pomoc, tak táto osoba dokáže túto prezumpciu, tento predpoklad zneužiť na to, aby dosiahla svoje ciele. A tam vlastne nastupuje pravdepodobne to, čo vy máte na mysli, to domáce násilie naopak. Áno, a viete nám to priblížiť trošku bližšie, čo ste tým mysleli? Lebo rozumiem tomu tak, že, teda ak tomu rozumiem vôbec správne, že postavím sa do pozície obete, budem rozprávať, že som obeť, ale v podstate ja som tým skrytým násilníkom v tej rodine? Rozumiete tomu správne. Presne toto sú prípady, s ktorými sa ja ako advokátka stretávam a ktoré sa v spoločnosti nestretávajú s veľkým pochopením. Väčšinou sa na advokáta, ktorý sa postaví na stranu muža, ktorý je obvinený alebo dokonca obžalovaný z trestného činu týrania blízkej osoby a z verejnej osoby, pozerajú ako na človeka, ktorý nechce, aby sa ženám, ktorým bolo ublížené, poskytovala právna pomoc a aby sa vlastne ten človek vyvinil na úkor tej obete. Ale my si tu musíme uvedomiť niekoľko základných vecí. Sú ženy, ktoré veľa čítajú o domácom násilí, pozerajú filmy, cez internet získavajú informácie, akým spôsobom sa domáce násilie charakterizuje, čo s tým je spojené, aké práva sa poskytujú obeti, aká pomoc sa poskytuje obeti. A keď sa dostanú do konfliktu, tak vedome alebo nevedome tento inštitút zneužijú na to, aby dosiahli svoj cieľ. A tým cieľom môže byť napríklad to, že chcú získať dieťa do svojej výlučnej starostlivosti a muža izolovať od výchovy a starostlivosti o dieťa, alebo jednoducho z nejakého nahnevania chcú tomu mužovi vrátiť bolesť, ktorú oni prežívajú zo sklamania zo vzťahu, alebo sa chcú dostať k majetku, prípadne užívať byt, ktorý majú spoločný, ho chcú užívať sami a tým vlastne si zabezpečia, že ten muž je vykázaný z obydlia a má to potom ďalšie právne dôsledky pri riešení ich majetkových vzťahov. Toto sú základné motivácie, ktoré môžu viesť ženy k tomu, že zneužijú inštitút obete, zneužijú inštitút poškodenej osoby a ľudovo povedané vyštartujú na toho muža trestnými oznámeniami. Áno. Mám takú drobnú otázku, ktorá mi teraz tak beží v hlave. Je vo vašej praxi
aj taká možnosť, že sú to prevzaté vzory z detstva tých rodičov, už teraz dospelých ľudí? Že to napríklad tá matka videla u svojich rodičov, že jej mama sa takýmto spôsobom správala k otcovi a teraz to len prevzala. Alebo ako to vnímate? Ja sa veľmi často nestretávam s tým, že by matka podávala trestné oznámenie a jej dcéra opäť. A to je hlavne preto, že si musíme uvedomiť, že samotný ten inštitút týrania blízkej a zverenej osoby má 40 rokov. Prvé azylové domy boli zriadené v Spojených štátoch amerických v roku 1974. Tam prichádzali ženy, ktoré vlastne utekali pred domácim násilím. A tieto azylové domy nám odštartovali celý výskum, ktorý sa zameral na definíciu toho, že čo je to domáce násilie, aké má formy, akým spôsobom budeme proti nemu, nechcem povedať bojovať, ale ako to budeme riešiť, akým spôsobom budeme poskytovať týmto ženám, väčšinou teda ženám, pomoc. U nás sa skutková podstata tohoto trestného činu prvýkrát objavila 1.9.1999. Takže my nemáme dve generácie, ktoré by v zásade mohli podávať trestné oznámenie pre túto skutkovú podstatu. Ale stretávam sa s tým, že ženy, ktoré sa stretávali v detstve s násilím a osvojili si tento vzorec správania, potom využívajú tie skúsenosti, respektíve to svoje zranenie k tomu, že ho buď zveličia, alebo nepoukážu na to, že tie problémy, ktoré majú, či už vo forme posttraumatickej stresovej poruchy, depresii, úzkostných vzťahov, že majú základ v detstve. Ale tým, že žijú v konfliktnom manželstve, ktoré im spôsobuje bolesť, tak majú pocit, že sú týrané a toto celé využijú na to, aby podali trestné oznámenie. A tu sa vlastne dostávam k tomu, že u týrania musíme rozlišovať, že či ide o skutočné týranie, či ide o simulované týranie, alebo ide o domnelé týranie. Skutočné týranie je týranie, kde skutočne je tyran, zneužívajúci svoje manipulačné schopnosti, proste svoju moc. Áno, a to môže byť aj muž, aj žena. To môže byť aj muž, aj žena. A dokonca aj dieťa. Dokonca aj dieťa. Aj dieťa. Alebo potom ide o simulované týranie. To je také, kedy žena vie, že nie je týraná, ale naštuduje si všetko. A cielene ide potom mužovi tým, že najprv podá, dajme tomu, trestné oznámenie pre nebezpečné prenasledovanie alebo nebezpečné vyhrážanie. A keď to neprejde, tak proste pridáva, vymýšľa si útoky, vymýšľa si epizódy, vymýšľa si rôzne príznaky, až sa to teda chytí v tomto trestnom oznámení pre týranie. A začne sa proces, čo je jej cieľom. Alebo ide o domnelé týranie. A to je také, o ktorom som rozprávala v tom predchádzajúcom prípade, kedy žena sa domnieva, že je týraná. Ona sa tak skutočne aj cíti. Aj cíti, áno, že ona to tak aj vníma, prežíva. Presne, ona sa tak cíti, ona to tak vníma a v zásade jej nemôžeme vyčítať, že prichádza pred orgány činné v trestnom konaní, lebo má pocit, že potrebuje pomoc, že nezvláda situáciu, v ktorej sa ocitla, lebo jej spôsobuje vnútorné utrpenie, ale nejde o týranie. A nejde o týranie z viacerých dôvodov a k tomuto vždycky sa nám vyjadrujú znalci. Rozumiem. Pre mňa je taká veľmi zaujímavá teraz otázka, možno sa bude zdať, že trochu odbočím, ale tak mi to z toho vyplýva. Ako ste hovorili, že teda sa objavili tie domy na ochranu týraných žien. Akú ochranu teraz môžu očakávať muži? Kde vlastne môžu nájsť pomoc? Akým spôsobom sa môžu brániť? Pretože keď povieme vo všeobecnosti, alebo ten muž povie, že áno, mám pocit, alebo vnímam to tak, že som doma týraný a zaháňaný do kúta, tak viac môže očakávať výsmech tej spoločnosti, pretože chlaba má si urobiť poriadok. Ak si doma urobí poriadok, tak už je naozaj regulérnym tyranom, alebo prišiel a buchol do stola, použil nejakú formu násilia. Aká pomoc je vlastne k dispozícii mužom v takýchto prípadoch?
Ste tu teraz povedali, načrtli dve také veľmi zaujímavé témy. Jednak teda, ako môžeme pomôcť takýmto mužom a na druhej strane, že keď on buchne do stola, už je automaticky tyranom. Tak ja by som najprv začala s tou prvou časťou, že presne tak, ako ženy, tak aj muži môžu vlastne postupovať úplne rovnakým spôsobom. Pretože trestný zákon nerozlišuje týranie vo vzťahu k pohlaviu. Nedáva iné predpoklady, právne predpoklady pre ochranu ženy pred týraním a pred ochranou muža pred týraním. To znamená, že muž, pokiaľ má pocit, že je týraný a stáva sa to a skutočne to nie sú úplne ojedinelé prípady, ale regulérne sa s tým stretávame, tak môže podať trestné oznámenie, môže požiadať znalca, aby ho vyšetril. A toto je veľmi vážna vec, pretože pokiaľ on sa podrobí psychologickému vyšetreniu, kde znalec skonštatuje, že vykazuje prvky smerujúce k tomu, že je týraný, že je obeťou. Že sú tu proste znaky, ktoré naznačujú tomu, že žije v asymetrickom vzťahu, kde ten druhý, teda v tomto prípade žena, určitými mechanizmami zabezpečuje si nad ním kontrolu a moc, tak môže podať trestné oznámenie a začne sa trestné stíhanie pre týranie blízkej zverenej osoby presne tak, ako keď to urobí žena. Tieto východiska a tieto predpoklady sú úplne rovnaké. Ale v tej vašej otázke je skrytý taký ten sociálny predpoklad výsmechu muža, že si doma nevie urobiť poriadok a tí muži, keďže sa cítia slabí, čo ich dehonestuje, čo ich ponižuje v očiach okolia, tak sú skôr ochotní trpieť takéto správanie, ako výjsť von a povedať, ja som ten slabší v tom vzťahu. V tej asymetrii ja som ten, nad kým je uplatňovaná kontrola, voči ktorému je využívaná moc mojej manželky, ktorá ma zahnala do kúta a ja potrebujem vašu pomoc. Toto málo ktorý muž dokáže urobiť, lebo to vyplýva z toho, že je muž. Čiže by ste vlastne tak nepriamo odporúčili mužom, ktorí sa tak cítia a teda naozaj trpia nejakým spôsobom takéto násilie, aby sa nebáli a začali konať? Určite áno. Určite áno, preto lebo jednak to oznámenie ostáva v rovine a v tej bubline orgánov činných v trestnom konaní a súdu. Nikde nie je napísané, že sa to musí zverejniť v médiách, že o tom človeku to bude jeho okolie vedieť. Bude to o ňom vedieť také okolie, aké zainteresuje do toho problému. Ale každopádne, aj keď prizná, že žije v asymetrickom vzťahu, je to menšie zlo, ako trpieť to, že absolútne stráti svoju dôstojnosť, stráti schopnosť riešiť svoj vlastný život spôsobom, ktorý je jemu blízky a ktorý on chce. A stane sa nejakou bábkou v rukách svojej ženy, ktorá manipuláciami a rôznymi zastrašovaniami alebo inými metodami mu nastolí život, ktorý on nechce. Aké by sme si vedeli povedať tie metódy a spôsoby toho zastrašovania zo strany ženy? Lebo asi budú trochu iné ako zo strany muža. No, musím si teraz spomenúť na... Viete, najčastejšie muži, keď za mnou prichádzajú, tak sa cítia byť týraní tým, že im žena upiera právo stýkať sa s deťmi. A toto je veľká téma. Toto je téma, o ktorej sa diskutuje, kde sa hľadajú riešenia, ale úprimne musím povedať, že definitívne riešenie na tento problém zatiaľ nemáme, aj keď sa črtá. Aj keď sa črtá, preto lebo keď vychádzame z definícií psychického týrania a z toho, že musí dôjsť k takému správaniu, ktoré zmení kvalitu života obete, ktoré absolútne odkloní tú obeť od toho, čo môže a chce robiť, tak pri mužoch, ktorým ženy permanentne znepríjemňujú život a zamedzujú im stretávať sa s deťmi, všetky tieto aspekty nastávajú. Naša otázka je, či je naša spoločnosť pripravená povedať áno. Aj toto je forma týrania a ak poviem, že toto je forma týrania, tak musím z toho vyvodiť právne dôsledky. A tým pádom vlastne poskytujem tým mužom ochranu. A v tejto chvíli mi tak ide hlavou, my sme sa o tom aj rozprávali tesne pred nakrúcaním relácie, že v tejto chvíli sa v podstate stáva obeťou aj to dieťa, keď tam je zamedzovaný ten styk zo strany matky.
Pokiaľ ide o týranie takýmto spôsobom, tak tu ja nevidím ako obeť len muža, ale hlavne dieťa. A to dieťa vidím ako obeť z toho dôvodu, že prichádza o rodiča, ktorý môže byť veľmi hodnotným rodičom. Hoci nežije spoločne s matkou v jednej domácnosti, ale svojou prítomnosťou, výchovou, svojim vplyvom, svojimi názormi a časom, ktorý je ochotné tomu dieťaťu venovať, čo je dnes veľmi vzácna vec, preto dieťa môže byť veľmi vzácnym rodičom a veľmi dôležitým aspektom v jeho živote. Už nehovoriac o tom, že ak to dieťa stratí otca, tak už všetci vieme, že takéto dieťa bude mať problémy so svojimi vzťahmi v budúcnosti, nemá mužský vzor, nemá v podstate od koho odpozerať správanie sa muža. Keď je to dievčatko, chlapec, tak v zásade tieto veci sú neskutočne dôležité pre jeho vývoj a pre jeho zdravý rast. Takže tým spôsobom to dieťa, každé dieťa sa trápi, keď stratí rodiča. To je absolútne prírodzená vec. My potrebujeme mať dva piliere, my potrebujeme mať dve ruky, ktoré nás držia. Ako náhle nám niekto zobere tú jednu ruku, tak tá druhá je prázdna. A toto si musíme vždycky uvedomiť, keď rozhodujeme o tom, že či ten otec áno alebo nie. Nech je ten otec akýkoľvek, pokiaľ neubližuje dieťaťu, ale je ochotný s tou svojou láskou k nemu pristúpiť, tak tú ruku má chytiť a má ho sprevádzať tým životom až do dospelosti. No a tuto máme mnoho žien, ktoré povedia, ale ten otec môjho dieťaťa ubližuje môjmu dieťaťu, hoci v skutočnosti to tak nemusí byť, ale je to veľmi silný argument, ktorý veľmi často tie ženy používajú. Nevie sa postarať o to dieťa, mne ublížil, tak ubližuje tomu dieťaťu, keď ku mne nie je dobrý, tak nie je dobrý k dieťaťu. Alebo si tam prenášajú možno také nejaké tie zranenia z toho detstva, že musím chrániť to svoje dieťa pred otcom, pretože ja som niečo také zažila, keď som bola sama dieťaťom. Aj toto je možné nejakým spôsobom riešiť? Toto sa rieši väčšinou znaleckými posudkami. Pretože to, že žena má pocit, že keď mne ublíži aj dieťaťu, to neplatí. A ten partner nemusí byť dobrým partnerom pre matku, ale môže byť vynikajúcim rodičom pre dieťa. A k tomuto sa nám vždycky vyjadrujú znalci, ktorí majú vyšetriť matku, otca, dieťa a povedať, akým spôsobom teda je potrebné riešiť túto vec. Len zase je otázka, že či tí znalci sú skutočne tou jedinou a najdôležitejšou skutočnosťou, ktorá túto záležitosť má rozhodnúť. Podľa môjho názoru, ako nechať cudzích ľudí rozhodovať o osude dieťaťa je nezodpovedné. Je to nezodpovedné zo strany matky aj zo strany otca. V prvej rade oni dvaja vedia, aké ich dieťa je a čo potrebuje. A oni dvaja, pokiaľ hovoria, že milujú svoje dieťa a chcú pre neho to najlepšie, no tak si sadnite s niekým tretím, porozprávajte mu, čo vy vidíte na tom partnerovi, že či mu ubližuje. Nechajte toho partnera, nech vysvetlí svoj pohľad, svoj vzťah k tomu dieťaťu a spoločne si vysvetlíte ten konflikt, ktorý vás priviedol až pred tú nezainteresovanú osobu a hľadajte riešenia vy dvaja. Vy dvaja musíte nájsť riešenie pre svoje dieťa. Nie je cudzí človek, ktorému je to v zásade jedno. Tam zase vidím, že tam je potrebná taká tá zrelosť obidvoch rodičov asi dospieť k nejakej dohode a častokrát aspoň z praxe vychádza, že nám to tam nefunguje, takýto spôsob dohody. Mne ešte, ako ste rozprávali, tak mi prišlo na aj to vlastne, že častokrát ten prejav, verbálny prejav smerom k druhému rodičovi je veľmi nelichotivý v ušiach toho dieťaťa a to tiež môže mať potom negatívny dopad a celkovo aj nastavenie toho dieťaťa voči tomu druhému rodičovi. No samozrejme, lebo dieťa má tendenciu, pokiaľ zistí, že je konflikt medzi jeho rodičmi, tak zachrániť si aspoň jedného. A keď sa má rozhodnúť medzi matkou a otcom, tak je prirodzené, že sa skôr rozhodne pre matku. To znamená, že ono sa bojí, že zostane úplne bez rodiča, tak radšej sa prikloní k jednému, aby cítilo ako také bezpečie v rámci tej kalamitnej situácie, ako by robilo arbitra. To je absolútne nepriateľné. Jednak nemôžeme od toho dieťaťa chcieť, keďže je to dieťa, aby zaujímalo nejaké objektívne názory a rozhodnutia ku konfliktu svojich rodičov. No tak keď počuje takýmto spôsobom
že sa otec vyjadruje k matke, alebo matka mu interpretuje, toto mi urobil, takto mi ublížil a teraz ma vyhodil a nechce mi dať peniaze. No tak samozrejme, že ono v tom strachu, že príde o obidvoch, tak sa postaví na stranu matky a deklaruje, že toho otca nechce. Ale to je zasa vec, s ktorou by mali pracovať mediátori, sociálni pracovníci, znalci, ale hlavne osoby na takej úrovni, ktorí tomu rozumejú a ktorí to robia s skutočne fundovanými, odbornými vedomosťami a so srdcom. Áno. Takže toto nám oznámenie teda trestné oznámenie určite nevyrieši. Uh-huh. Ja sa vrátim tak trošku na začiatok. Tam sme vlastne na začiatku nášho rozhovoru teda hovorili o tom, že to týranie alebo teda to násilie v tej rodine, ako môžeme riešiť, že aj tí muži by sa mali, keď to tak cítia, postaviť a riešiť to, oznámiť to a vykonať teda nejaké úkony, aby to bolo zastavené, pretože sú alebo môžu byť regulérnou obeťou. Ako ja, ako muž zistím, že vlastne už to nie je len nejaké momentálne emocionálne rozladenie tej mojej ženy, ale je to naozaj, že systematické moje obmedzovanie, týranie, kedy už by si ten muž mal povedať, tak teraz už stop, pretože toto už prekročilo nejakú tú hranicu a už to vykazuje známky nejakého násilia v tej rodine. No a teraz ste odhalili jeden z najzákernejších bodov týrania a to je to, že skutočne týraná osoba a jej jedno, či je to žena alebo muž, nevie, že je týraná. Nevie, že je týraná práve preto, že to neznesiteľné správanie si osvojí ako prirodzené a domnieva sa, že je to v poriadku. Takže ak je niekto skutočne týraný, tak nepríde na políciu, pretože on nevie, že to, čo sa mu deje, je za hranicou normálnosti. On nevie, že to správanie absolútne vybočuje z dovoleného. On to vníma ako prirodzené, on si myslí, že on je zlý, on si to zaslúži, takéto správanie. Ja som počula o prípade, kedy muž priväzoval ženu k psej búde a ona to považovala za normálne. Až takýto strašný extrém dokázala skonzumovať ako normálne správanie. V takýchto prípadoch sa dozvedáme o týraní buď od lekárov, ktorí ošetrujú danú osobu, napríklad je zbitá, príde do nemocnice a tam sa zistí, že má podváhu, že je strašne vystrašená. A ako takéto niečo vieme zistiť, ak je týraný ten muž? Takisto on môže rovnako mať fyzické zranenia, ktoré ho privedú do nemocnice a má svoje okolie. Tam môžeme zistiť z podnetov susedov, matky toho otca, teda toho dotyčného muža, brata, súrodencov alebo proste nejakého blízkeho okolia. Tí ľudia môžu vidieť, že toto, čo sa deje, je skutočne už mimo normálu. Oni môžu podať trestné oznámenie a to sa častokrát aj stáva. U skutočne týraných ľudí sa s podnetmi stretávame z okolia a nie od tých samotných obetí. Mm-hmm. Čiže takto to funguje aj u mužov, aj u žien. Určite. Mm-hmm. Čiže keď nejaká žena príde s veľkým krikom, môj muž ma týra a všetci to riešte a teraz vyhlási nejaký pogrom na toho muža, tak je to tam také veľmi asi... Tak v tejto chvíli by vám psychológ povedal, ani sa s tým nezaoberajte. Aha. Pretože týraná žena jednak nechodí od domu k domu a nehovorí o svojom utrpení. Týraná žena vytesňuje všetky zážitky, ktoré prežila a má len také fragmentové, útržkovité spomienky na niečo, čo ju tak úplne bodlo. Ona vám nevie opísať útok. Týraná žena vám nevie opísať epizódy veľmi farbisto a do detailov. Ona len povie, no zbil ma. Ale asi som mala aj zlomenú nohu. Ale ona vám nepovie, ako ju zbil, kedy ju zbil. Viete, lebo to je vytesnené z tej pamäti. To znamená, že skutočne týraná žena nemá kamarátky, ktoré jej poskytnú svedectvá o tom, akým spôsobom bola týraná, pretože ona to nikomu nehovorí. Jednak sa hanbí, jednak z toho viní seba a jednak tie spomienky sa snaží čo najrýchlejšie vytesniť, lebo sú bolestivé. A tak toto funguje aj teda u mužov, že je to o človeku, nie je to o pohľaví. Presne. A keď sme hovorili o tom týraní, tak teda spomínali sme aj to fyzické týranie. A
a psychické týranie, ktoré je viac preferované zo strany žien k mužom, keď teda tá žena je tým agresorom v tom vzťahu? Pokiaľ je agresorom, podľa nejakých takých štatistík, mňa teda to percento celkom prekvapilo, že agresorom je muž v 56% a ženy v 46%, čo sa mi zdá veľmi vysoké. To je skoro polovica. Presne tak, to sa mi zdá skutočne veľmi vysoké. A ženy sa skôr uchyľujú k tým psychickým formám násilia. K takému tomu direktívnemu, šikanóznemu, veľmi, veľmi hlučnému správaniu. Ale nie sú vylúčené ani fyzické útoky. Tie fyzické útoky sú samozrejme na úrovni kapacity ženy vo forme fáciek, obhadzovania toho muža rôznymi predmetmi, trhania košele, vytrhávania vlasov, škrabancov a takýchto vecí. Stretávame sa aj s takýmito formami fyzického násilia, ale skôr ja, čo som mala teda možnosť sledovať, tak tam išlo o tie psychické formy týrania. Mm-hmm. Pri tých fyzických formách týrania vrátim sa k tomu, čo sme aj nedopovedali pred malou chvíľou, že zase je to o tom, že ten muž sa nesmie nejako brániť, chytiť tú ženu, odsotiť ju a vrátiť jej to, lebo v tej chvíli je považovaný za tyrana on. Ano, že teda buchne si do stola a povie stop, tak to je ten fenomén tak vnímaný spoločnosťou. Presne tak. To je ten predpoklad, že keď týranie, tak muž. Ale a vlastne s týmto predpokladom tie ženy pracujú a dokážu vyprovokovať u tých mužov reakcie, ktoré potom zneužijú ako dôkaz k tomu, že sú týrané. A to je vlastne téma, kde my musíme pri rozbaľovaní toho príbehu skúmať, čo tomu útoku predchádzalo. Mm-hmm. Môj muž ma týra. Buchol do stola, rozbil stôl, tu mám fotografiu. Pozrite sa, tu mám škrabance, poškrabal ma a toto sa stále opakuje. Áno, je to prejav, ktorý signalizuje, že by mohlo dochádzať k týraniu. Ale poďme sa pozrieť na to, čo predchádzalo tomu, že buchol do stola, čo predchádzalo tomu, že poškrabal tú ženu a čo predchádzalo tomu, že vôbec tam bol tam nejaký konflikt. A ak zistím, že tam bol konflikt a toto celé sa udialo v rámci hádky, tak to nie je týranie. To je konfliktný vzťah, ktorý sa vyskytuje v 80 prípadoch hádajúcich sa manželov alebo partnerov. Pokiaľ ale ten útok, a to je jedno, či to ho spôsobí žena alebo muž, smeruje bez konfliktu len tak, zase si nenakúpil to, čo si mal, kopne do tašky, vysype nákup, hodí po ňom pomaranč. Len preto, aby ten muž sa začal báť, aby zase viacej poslúchal, aby zase menej vzdoroval, aby sa prestal brániť, tak tu už máme vážny signál, že ide o týranie. Mm-hmm. A ja vždycky hovorím, že žena, muž, to je jedno. My nemusíme hovoriť o pohlaví. Proste týranie je týranie. Jeho znaky, jeho prejavy, jeho diferenciácie sú rovnaké vo vzťahu k mužom aj k ženám. Mm-hmm. Čiže v podstate nadviažem na úplný začiatok našej relácie, kde ste povedali, že mať nadvládu, mať kontrolu nad tým druhým. Áno, a to môže vlastne obsahovať viacero smerov. Napríklad teda nejaké tie financie, kto pracuje s financiami a kto komu ponecháva aké v úvodzovkách vreckové alebo možnosti vlastného narábania s peniazmi. A potom tam môže ísť o nejaké sexuálne týranie, vymedzovanie, obmedzovanie alebo iné také veľmi negatívne prejavy. Povedzme potravinové, s tým sa tiež v praxi veľmi často stretávam. Nedoniesol si dostatok peňazí, nebudeš jesť, najesť sa kde chceš, choď sa najesť k svojim rodičom, tu jesť nebudeš. Hej, že teda aj takéto prejavy sú v praxi, sa objavujú. Takže všetky tieto dohromady, plus to, čo sme spomínali ako najväčšiu časť, je, že teda nebudeš vidieť svoje deti, nebudeš sa s deťmi stretávať, ty už deti neuvidíš. Áno, keď chceš, tak sa okamžite odsťahuj, keď sa ti nepáči, ale zabudni na to, že uvidíš deti a tam potom vlastne tí muži idú veľmi často do toho, že trpia takéto správanie svojich partneriek.
Áno. My sme kedysi rozlišovali týranie na fyzické, psychické, ekonomické a sociálne. A mali sme teda trestné oznámenia, kde sa v skutkovej vete objavili všetky formy. Bijem ma, ponižujem ma, nedovolujem mi stretávať sa s kamarátkami a s rodičmi a nedáva mi peniaze. A v praxi som mala prípad, kedy tie všetky 4 formy, prišli sme k tomu ekonomickému týraniu, k tým peniazom a zistili sme, že pani má platobnú kartu, na ktorú má prístup len ona, má prístup na kartu pána manžela, ten bol na služobnej ceste mesiac a z jeho karty si brala peniaze a tam sme vlastne preukazovali, ako vás ekonomicky týra, keď tvrdíte, že vám nedáva vôbec žiadne peniaze, že ste hladní aj s deťmi, nemáte si za čo kúpiť potraviny. Keď tu vidíme výbery a tu ste si dokonca 20 000 previedli na svoj účet, ktorý ste zatajili pred mužom, pretože bol niekde v daňovom ráji zriadený. Viete, a toto sú vlastne všetko veci, ktoré sa v rámci toho procesu musia odkrývať a musí sa zisťovať, že či skutočne tam je ekonomické týranie, alebo že či je to vymyslené. A ja vidím problém v tom, že tak, ako som povedala na začiatku, obetiam musíme poskytovať pomoc. To je bez debaty. Ale ľuďom, ktorí to zneužívajú, to nemôže prejsť len tak. A týmto ľuďom, ktorí to zneužívajú, to zatiaľ prechádza len tak. Skončí sa trestné konanie, vypočujeme si oslobodzujúci rozsudok, naša obeť buchne dverami a dobre zanadáva a ide domov. A ak ja vidím, že proste uvádza, že jej nedáva peniaze, nemá z čoho jesť, nemá si za čo kúpiť základné životné potreby a potom zistím, že z jeho účtu prevedie peniaze na svoj vlastný účet, kde on nemá prístup a ani o ňom nevie, tak to nemôže ostať len tak. Ale zostáva. A tam si myslím, že je problém, prečo ten inštitút je zneužívaný v takom rozmere, v akom zneužívaný je. A existuje nejaké prostriedky, ktorými by sa to mohlo vyriešiť? Určite áno. Náš trestný zákon má na to skutkové podstaty, ale nevyužívajú sa to. Tam je krivé obvinenie, krivá výpoveď a krivá prísaha. Veď tá žena prísaha na svoju česť a svedomie, že bude vypovedať pravdu, nič iné, len pravdu. Pod touto prísahou vypovedá, že on mi nedáva peniaze. A ja ako obhajkyňa predložím výpisy, z ktorých vyplýva, že tie peniaze mu vyberá. Tam je jednoznačne naplnená skutková podstata a prokurátor by mal začať trestné stíhanie už v súvislosti so zásadou oficiality len na základe toho, že to počul. Pretože prokurátor, keď sa dozvie o tom, že bol spáchaný trestný čin, je povinný začať trestné stíhanie. Ale nedeje sa to. A sú aj oveľa vážnejšie veci, ako len prevedenie nejakých peňazí. Určite. Častokrát trestné oznámenia za sexuálne zneužitie a podobne maloletého dieťaťa, kde to má veľmi veľký dopad aj na psychiku toho otca, aj na psychiku dieťaťa. Takže ani v takýchto prípadoch sa teda nedeje. Nestretla som sa s tým, že by prokurátor začal trestné stíhanie vo veci potom, ako sa dozvie na pojednávaní, že tá žena klame alebo že jemne povedané nehovorí pravdu. Ostáva to bez povšimnutia. Zatiaľ teda je to Zatiaľ. Tak. Čiže mali by sme urobiť niečo preto, aby to bez povšimnutia nezostalo a aby vlastne akékoľvek takéto krivé obvinenia a spôsoby, ako dosiahnuť svoj cieľ a ublížiť tomu druhému partnerovi, druhému rodičovi, alebo teda, keďže sa bavíme v rovine teraz tých mužov, tak toho muža, aby sa vedel nejakým spôsobom brániť. Čo môžeme v tejto chvíli urobiť preto, aby sme to vedeli dosiahnuť? Majú tie reálne, skutočné obete v tom vzťahu, tie domnelé obete žiadať cez prokurátora orgány, aby sa to riešilo cez tento právny inštitút, alebo apelovať na odbornú obec? Asi apelovať na odbornú obec, pretože ja som bola svedkom niekoľkých prípadov, kedy muži podali trestné oznámenie za krivé obvinenie, za poškodzovanie cudzích práv, ktoré vlastne bolo odôvodnené tým, že nemôžu sa stretávať so svojimi deťmi. Ale súdy, respektíve orgány činné v trestnom konaní, ako keby nemali odvahu ísť do tejto témy a začať to trestne stíhať. Jednoducho vždycky sa to odmietne, že nie je naplnená skutková podstata. Pre mňa je to také trošku záhadné. Úplne tomu nerozumiem, pretože zlo je zlo a musím ho postihovať bez ohľadu na pohlavie.
ale zatiaľ sa to nedeje. Čiže týmto by sme mohli tak nejak vyzvať prokurátorov a orgány činné v trestnom konaní, aby to brali ako vážnu vec a nezľahčovali vlastne tieto procesy. Možno by bolo dobré, keby vzniklo nejaké občianske združenie na ochranu takýchto ľudí, lebo tie občianske združenia, ktoré vznikajú na ochranu obetí, majú celkom veľký mediálny priestor a majú celkom zásadné slová pri riešení rôznych vecí, ale tie obete na druhej strane, o ktorých dneska hovoríme, takúto podporu podľa môjho názoru nemajú. A tam vidím určitú nerovnováhu medzi ochranou tých ľudí, ktorí sa rozhodnú byť obeťami, alebo sú obeťami, aby som teda neubližovala skutočným obetiam, a tými, ktorí sa stanú obeťou falošných obetí. Áno. A toto je veľmi zaujímavé, pretože v podstate, keď aj si pozrieme, veľká časť tých občianskych združení je zameraná, aj keď teda majú, že ochrana nejakej obete, tak väčšinou je to zamerané na ženu, že ak sa tam obráti aj muž, tak je teda odkázaný, aby hľadal pomoc inde, pretože oni sú zameraní práve na pomoc ženám ako obetiam domáceho násilia. A tu tiež vzniká nejaký taký veľký priestor na to. A ako vy vravíte, možno skôr by bolo fajn, keby tá spoločnosť sa zamerala na to, že obeť je obeť, či je to muž alebo je to žena. A takýmto spôsobom sa nelimitovali vlastne v poskytovaní tej pomoci, kde vlastne, ako aj vy hovoríte, sa poskytuje pomoc aj vlastne skutočnému tyranovi, ktorý sa skrie za obeť. Presne tak. Presne tak. Ja som sa v praxi stretla s niekoľkými prípadmi, kedy ženy skutočne sofistikovane, absolútne premyslene sa rozhodli, že sa svojho partnera a otca dieťaťa zbavia. No a nie je jednoduchšia cesta, ako si vymyslieť spôsob, že je tyrana. A tá osoba treba zje zo zdravotníckeho prostredia, čo je pre toho muža iné peklo. Preto, lebo tam sa dokáže dohodnúť so svojimi kamarátkami na vyprodukovaní takých dôkazov, že ich rozbiť je skutočne oriešok. Mm-hmm. A ja osobne som obhajovala muža, ktorý bol takouto obeťou, a v procese sa zistilo, že tá žena dokonca nechala podpáliť chatu tomuto mužovi len preto, aby nemal kde sa stretávať so svojou dcérou. A vymyslela si zranenia, bola hospitalizovaná. Nakoniec sme zistili, že ani tie správy neboli pravdivé. A ten človek bol väzobne stíhaný. Ten človek nevidel svoje dieťa 2 roky. A to sú príbehy, kedy skutočne sa zamýšľate nad tým, a to len tak? Toto všetko prejde bez toho, aby z toho bol na druhej strane nejaký postih? A to ma znepokojuje. To ma znepokojuje, pretože spravodlivosť by mala existovať bez pohlavia. Presne tak. Tak áno, v tej praxi sa stretávame veľmi často s rôznorodými prípadmi. Tiež som mala v praxi takúto domnelú alebo proste cielenú obeť. Simulovanú obeť, ktorá si teda spôsobila zlomeniny rebier, len preto, aby dokázala, že ten muž ju naozaj týra, a aj sa zistilo, aj sa preukázalo, aj orgány činné v trestnom konaní dokázali, že on teda nespáchal tento skutok a že si to ona spôsobila sama, a takisto teda nič sa neudialo a všetko zostalo tak, ako bolo predtým. Čiže ani sa to neposunulo dopredu, len teda celá tá vec pokračovala ďalej ďalšími trestnými oznámeniami. A ja si myslím, že táto téma je tak široká, že by sme tu vedeli sedieť ešte ďalšie 3 hodiny a rozprávať sa možno aj týždeň. A myslím si, že je veľmi zaujímavá aj pre našich divákov. Tak možno sa k nej niekedy ešte vrátime. A v tejto chvíli teda by som ja uzatvorila našu reláciu s tým, že muži, nebojte sa. Choďte, podajte trestné oznámenie, bráňte sa, pracujte na tom a
my budeme zase pôsobiť celkovo na spoločnosť aj na odbornú obec, aby sa aj tieto veci zmenili a aby to nebolo o pohlaví, ale bolo to o človeku. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu v našom štúdiu. Bolo to úžasné sa s vami rozprávať. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Aj vám ďakujem za sledovanie a teším sa spolu s vami na ďalšiu časť relácie Cesty pomoci. Dovidenia.